Bam! Čaute, tie gogo a vítajte pri mojej novej cooking show! OK, práve čo by som musel spraviť, kebyže mám cooking show, je, že by som tento odsávač musel odpíniť niekam. A ano. Som tu dneska s reálnym kuchárom, s Viktorom! Welcome. Čaute všetci. Počúvaj, vítaj u mňa v kuchynke. Chcel som sa zobrať domov, kde si pripravíme setup tak, jak by som to robil ja, keby som mal svoj cooking show. Ano. Možno si z toho dneska niečo odneseš, skôr si z toho dneska niečo odnesem ja. Lebo sa naučím reálne nejaké recepty. Šialené recepty. Šialené, pretože dneska je to v téme Leathering Cookies, čo je šialená príchuť. Axe Challenge, tak sme si povedali, že ani tie recepty nemôžu byť obyčajné. Budem robiť vlastne pizzu, ktorá nebude na slano, ale na sladko. Pizza, pasta, sweet version. A potom ešte druhý recept, ktorý si asi potom povieme. Preto tak nebudeme spoilovať. Ako prvé si dáme zapnúť trúbu, takže rovno nastavím na 250 stupňov, lebo pizza potrebuje veľmi veľa stupňov. Si a vypekal. V tých profesionálnych peciach máš až 300 stupňov, čiže... Čiže mám amatérsku, díky, jasno. Takže ako prvé sme si tu pripravili cesto dopredu. Prečo sme pripravovali cesto dopredu, Viktor? Lebo musí kysnúť, čiže nie je čas teraz za čas. Preto tak, to je filmársky trik. Keď plánujete točiť svoju cooking show, všetko musíte mať pripravené predom, lebo to budete točiť 2 dni v kuse. Čiže pripravili sme cesto na 3 pice, z kila múky, múka typ 00, extra, hladká múka. Jo, typ 00, že už krvné skupiny to na mňa vyťahuje. Ja poznám hladkú, hrubú, polo... hrubú. Dobre. Tiež polohladkú som išiel povedať. Potom ďalej sme tam dali, teda dal som tam droždie, ale živé. Jedine živé. Áno, to je na 40 gramov jedna kocka, čiže polovicu takéž takých 20 gramov. Potom 600 ml teplej alebo vlašnej vody. Aby vlastne tie kvasnice začali kvasiť, tak tá teplota podporuje to kvasenie. Pridal som troška cukru, lebo cukor tiež podporuje kvasenie. Troška soli a proste zamieša a nechá sa to vykysnúť. Potom sa to párkrát ešte aj rukami zamiesí. Urobia sa to takéto bochníky, 300 kg múky a máš 3 pice. Fajné. Takže takéto cesto, keď už je poriadne kysnuté, yes. Tak sa vlastne ťahá. Ono sa musí vyťahať vlastne na tvar pice. Treba trocha namúčiť, aby sa to nezačalo trhať. Jeu. Cesto nežne roztlačiť po pleku. Áno, potom takto si ho treba začať rozťahovať. Toto ste pohyby, čo sa mi páčili. Toto ste pizzamen pohyby. Akože nie som pizzamen, troška skúsenosti s pizzou. A ty zatiaľ môžeš, ty máš tie skúsenosti, môžeš natrieť Nutellu na tú pizzu. Poriadne to musíte zaboriť, áno. No, namiesto paradajkov pretlaku si dneska dávame BAJOM! Ja doprajem mojim zákazníkom. Čím viac, tým lepšie samozrejme Nutelli. Takže ďalej, kým Gogo natiera Nutellu, som si pripravil marshmallow, ktoré pôjdu navrch namiesto nejaké šunky, alebo salámy, alebo slaniny, alebo niečo takého. Tak takto to je podľa mňa fajn. Ten bok vlastne nech troška aspoň nech sa nafúkne a nech to nič sa zakýte. Hey. A medzi tým, keď si umiem ruky, tak môžeš nejak rozumne tam rozložiť marshmallow. Ďakujem. Cítim sa užitočný, to je super, on mi vymýšľa úlohy medzi tým. Bam, puc. Smajlík, yeah! Dobre. Môže byť? Hej. Dobre. Teraz klubu máme rozohriatu. Máme rúri. Tak poprosím, pán šéf kuchár, otvorte mi vratana čombie. Je to tam. Paráda. Teraz postupne... To bude dobre voňať. 10 minút to bude trvať. Sa tá pizza nafúkne, toto je 100. Jo, paráda. No a medzi tým si zoberieme dosku. Máme tu černice, jahody a rýbezle. Všetky samozrejme z pánovej záhradky. To máš marihuanu, hej? Hej, to je, no to tak pestujeme. Budeme krájať jahody na také plátky, čiže odkrojíme si túto nechutnú stonku a nakrájeme si na takéto plátky a tými jahodami. Rýchle, kámo. Viem to aj rýchlejšie, viem to aj rýchlejšie. Čiže máme pripravené všetko, čo potrebujeme na ozdobenie pizze. Čiže tento recept, ktorý robíme momentálne, tú pizzu, tak som to poňal tak, že ako máš tie wafle v Eurovi, alebo tak, jak sa robia a ozdobujú sa. Tých som počul. Tak robíme niečo podobné, akoraz na pizza ceste. Wafle. Nezažaluje nás niekto za copyright? Naše... Ale však boli asi tri rôzne konkurenčné firmy, áno, tak áno, sa pridá štvrtá. Čiže bude to pizza Gogi. Pizza Gogi. A však kde je tvoje meno v tom? Pizza Gogi. Tak. Pizza Vigogi. Toto by sme mohli skontrolovať, že ako vyzerá. Ale to vyzerá úplne inak. Čo sa tam stalo? Pozerajte, diváci, spontánne to začalo bublať. Ja by som to nazval mini volcano pizza. Nutella volcano. Ono to vyzerá ako tie koláčiky, ktoré rozkrojíš a vytečete. Lava cake. Tak my sme robili lava pizza. Dobre, vyhrávam byt. Vyhrávam byt, ktorý klimujeme. Pizzoška je hotová. What? Krásna. Kámo, ale vyzerá to super. Super.
tomto mám skill, lebo si robím mrazenú, vieš. Dobre, takže ako môžete vidieť, už pizza sa upiekla. No a teraz môžeme ísť dobiť. Tomu ver, začneme tým najväčším podľa mňa, čiže... Takže jahodami. Strawberries. Hop, to bolo také, že random strela. Áno, ešte jahodky, niečo... Jahodné je nikdy dosť, nechce celé jahodové. Nepoznam človeka, čo by hejtoval jahody, iba tých, čo sú na ne alergické. Ešte tak Salt Bay. Dan, je to hotovo. Dan? Dan? Victor? Dan? It's done. It's done. Yes! Ja už by som k tomu povedal len, že je to strašne pekné, čo sa v kuchyni väčšinou nedeje, keď sa o niečo snažím. Ale je to príjemná zmena. A môžeme to narezať a dať ochutnať. Jak nám? Tak štábu, lebo už tak hladovo pozerám spoza tých kamier, že čiže... som pochopil, že keď to neurobíme, po nás niečo hodia. Kľudne aj spoza kamery, poďte, dáme si všetci baštu naraz. Yes! Ešte si s vami štrngnem. No. Dano najväčší tanier. Jasné. Čau. Čau, čau. Na zdravie. Na zdravie. Yes. Ja si to nepadne na zem. Mne už padá jahoda. To sa tu našahuje ten marshmallow, jak sír na pice. Poď, to sa nemá robiť. Mňam. Ten marshmallow sa naťahuje jak mozzarella na reálnej pizke, aj to tak vyzerá, čiže... To je mega dobré. Tak, idem na druhý recept. To bude slovenské tiramisu. Ešte predtým, ako začneme, sme si upiekli v rúre toasty. Ale ak nemáte proste rúru... Máme rúru, tak teraz sme tam robili. Na intraku sa to dá spraviť, tento recept vlastne. Áno, na intraku. Stačí mať toastovač. Takže to sme spravili vlastne dopredu. Ne. No a teraz si nakrájame slaninu, ktorú si opražíme. A maslo si vyšľaháme. OK. Takže polovica brinze, 125 gramov masla. Dáme to sem do kuchynského robota, pretože život môže byť jednoduchší, keď máte robotických kamarátov. Je rok 2020. No. Yes. A vlastne. Dáme miešať. Takže ty tam dáj tú brinzu. Nevadí. Čiže som nezamiešal. No, ono to má prstom maslo a mieša a potom brinza. Sa do toho zamiešava. Prečo to musíme robiť postupne? Aby sa to nestalo ľuďom na intraku. Dobre, čiže to maslo sa musí vyšľahať do peny. A potom sa do toho zamieša to ten... Ešte keď raz. To robíš naraz, nemôže byť pena za obidvoch? Nie, lebo maslo sa musí vyšľahať do peny a potom sa do toho zamieša brinza, aby to bola brinzová pena. Ale nevadí, možno už to spravme takto, už kašli na to. Šéfe, ja to opravím. Ja som to spôsobil, ja to dokážu. Ty si mne nevšimej, tady kraje. Tak keď sme si už nakrájali slaninku, tak si ju opražíme troška na pamici. Straty, nevadí. Nevšimej sme. OK. 124 gramov. Potrebujem pamicu. Á, pamicen. To máme doma. Akú veľkú? Takú. Keď magnet netrží. Potrebujem magnet nejaký. Buď magnet alebo ľudskú. Dobrý si ty. Poď, daj. Či sa udrží. Test. No, poď. Nie. Á, udržala sa. Chceš vedieť opravdu o indukcii? Ja si myslím, že indukcia nie je dobrá. Ale nevadí. Už keď ste to kúpili. Však to bolo drahé. Prečo? Lebo oheň je o mnoho lepší, proste plyn je cesta. Dobre. Títo flexov kuchári, ty kokos. Dobre, takže dáme sa na pamicu. To je dobrý beat. No. Povedz Egovi, vyskúšaj. Dobre, OK. To je takto, že... Keby si mal vyfúčanú gumu a išiel si po D1 do Brna. Vieš proste. Vôňa, koliby, slaninka, brinzička. No máme národňari toto, slovenské. Títo chlapci. Ale nejde to po tých krávkach. Hej, viem, nejde, no. Tak ešte raz to musel škrávkať. Alebo, vieš čo, to je taký kuchársky trik, dúfam, že toto tiež funguje. Že keď to máš zložené, máš tam tú metličku, tak ju akoby dáš dole, takto. A chytíš tie kraje. A stále, hej, presne, on stále sa drží. Stále sa to drží, ale nevyletí to. A pozri, teraz to začnem pomalečky púšťať a víš, že on to funguje. Dúfam, že sa nič nepokazí. Jo! Chytilo to tie kraje, ale... A tak je to asi... Super, kým sa robí toto, šľahá sa na maslo, tak by sme mohli nakrájať na nejaké menšie časti ten toast. Ja, to mala byť moja pôvodná jediná úloha, čo si myslel, že zvládnem. Áno. Keď maslo budete šľahať, tak to treba vyťahnuť z chladničky von predtým, ako ho budete spracovávať kvôli tomu, lebo sa potom bude ľahšie šľahať.
A toasty tiež robte tesne predtým, aby sa nám to takto nedrolilo a nebolo to tak krutóny. Rady od Dančiho a Viktora. A to sú najdôležitejšie veci, keď to budete robiť, aby ste sa nezapálili. Ale keďže my sme to museli pripraviť pred natáčaním, tak potom máme to takéto krutóniky. To tu už aj bude, pane. Uberiem to iba na ohrievanie. Dobre. Krutónikov máme už pomerne dosť, že? Ale že dáme viac. Lebo nikdy není dosť, vieš? Do vyšľahného masla pridáme brinzu. Yes, sir. Teraz, keď už to je krem dala krem. Áno, a teraz už len tú brinzu pomaličky zamiešam k tomu maslu. Prečo pomaly? Preto, aby to nebolo úplne všade. Takže pomaličku primiešam a potom na konci to ešte troška zrýchlim, aby sa tak prepojilo úplne. Dobre. Okay, takže pomaličky, teraz už zamiešam. Ideš, ideš. Dobre. Tak teraz, keď mám tú brinzovú penu vyšľahanú, tak si vezmem takýto cukrársky sáčok, do ktorého dám tú penu. Zatiaľ môžeš pripraviť prvú vrstvu. Je do obi dvoch. Ten najmenšie musí mať na spodok. Takže iba takto dva napríklad iba. Vyzerá to dobre. A fakt je to pena. No, dobre, poď ďalšiu vrstvu. Na čo chleba, keď máš slaninu? Dobre. Takže. Môžeme ísť ďalšiu vrstvu. Vytanáme slaninu na vrch, alebo rozdrevené slaninové čipsy. Za mňa by bolo kreatívne použiť čipsy. Že? Ďalšie niečo, no? Ktoré majú ešte k tomu prichuť buď smotané a cibulky, to sa tam asi hodí najviac, cibulka mi tam chýba. Hej, tak môžeme dať cibulku, pohodičke. Poriadok zachováme. To kebyže si na praxi robíš takýto bordel, tak by ťa tam všetci hejtovali. Sensei? Áno, môžeš posypať svojim... Môžeš tak dodrviť úplne najemno. Áno, jasné. To je, keď drviš sol, tak to medzi prstom. Pane, vyzerá to fakt noblesne. Ja si myslím, že ako reprezentácia našej krásnej krajiny je to úplne že super. Tak štrgneme si. Na zdravíčko. Probníme to. Či to je aj tak dobré. To je to slané. Dosť. Wow! Jak tam bolo sladké, tak toto je slané! Bol to, jak sa povie, pokus. Vymýšľame novú kategóriu jedla. Slané, dezertné poháre. Takže je to veľmi nové trúfale. Vône. Presne tak. Kledren cookies. Toto je crazy. A ja si myslím, že aspoň to tu bude voňať, lebo teraz toto je taká zmes kutika, že... Čiže... Ešte raz dáme? Nie, ja mám rád trápne ticho. Ja si myslím, že toto je veľmi zaslúžené. Po dvoch hodinách v horúcej kuchyni a geniálnych receptoch za nami. Niektorých až moc presladených, aby sme to vyrovnali. Je to úplne vhodné. Cheers, man. Je niekto doma? Ale nevítaj. Toto je náš nový office. Už podľa toho loga by si to mohol poznať, ktoré sa objavilo v jednom klipe takej začínajúcej nádejnej republikánskej kapely. Áno, videl som. Facebook. Chceli, aby to chalani vlastne zabrali so sebou na tour, si presne, jak by to vyzeralo, keď by proste repovali pri tom na stage, to je bolo top. Ale pozri, je super, že to nezobrali, lebo ja sa rád na to pozriem. Čiže... Presne, okrem toho rebríku jediná ozdoba na tejto chodbe, takže vyťažili sme z toho maximum. Už na týchto dverách môžeš vidieť jedného fotografa nemenovaného, ktorý si sem drznul na tú nálepku, lebo je to drzný nemenovaný fotograf. A pri vstupe treba nosiť rúšku, lebo menovaná korona. To je hlavná miesto z naša. Tuto je také pódium, kde vlastne keď chceme niečo točiť v štúdiu, tu si môžeme dať akú farbu chceme. Máme tu milión rôznych svetiel, teraz to máme na taký do everything style, že rúžová s modrou. Tu by sme mohli nafotiť aj novú grafiku na tvoj channel, aby si mal. To by bolo super. Lebo som videl, že v vlogu si mal zatiaľ text. A vieš ako, tvár predáva a tvoja tvár je v pohodičke. Myslím si, že dneska aj vieš, keď si dal do tričko, tak parčák zrušilo sa v dne a dalo ho tebe. Vieš ako. Tuto, keď robíme nejaké voiceovery alebo čo, máš audiopultík. Prvý stôl, s ktorým začneme, je stôl Alexa Seniora. What up man, ktorý momentálne pracuje na zvuku zo škótskeho vlogu. Čistí audio. Lebo som to robil pri rieke, ako úplne inteligentný človek a bol to nepoužiteľné 2 roky.
A teraz vyšiel software od NVIDIA, ktorý umožní oddeliť hlas od ostatných pázvukov. Čiže je to už fresh a dá sa to použiť. Druhý stolík po pravej strane, Juniore, tiež Alex, vieš, aby som 2. si ich nemilil, presne tak, ktorý už tu má otvorených nás. To je intro zo včera, hen. Radšej som no, si skoval. No, pozdravujem sa. Tretí a finálny stolík, ktorý tu máme v strede, aby mal každý blízko, je Valdo s vizuálnymi efektami. A zrovna teraz tu máme zaujímavú vecičku. Čo nám o tom povieš, Valdo? Vieš čo, teraz aktuálne skúšame, že ako funguje Face AR Kit. Vlastne to skenuje tvoju tvár cez iPhone a môžeš s tým pohybovať v podstate v Unreal Engine real-timeovo. A vlastne si nahrávať animácie. Dneska sa dávajú ľudia skenovať do 3Dčka. Si v takej veľkej sfére urobenej z foťakov, asi 120-150 foťakov na teba mierí. Poskladajú to do jedného obrovského súboru, kde si načítaný do detailu v 360. Vyčistí sa to a ty cez tento software by si vedel napríklad aj môj sken úplne rozpohybovať. Hello, I am a dirty, dirty lady. I would like you to spank me. No, čiže... To je jedno. Čo sme pozerali teraz tam, tak by sme ťa videli napríklad dať do tej virtuálnej reality. Ovládač od Oculusu napojím do Unreal Engineu a potom jeho polohu napojím na túto virtuálnu kameru a potom sa hýbe tak, jak sa hýbe ovládač. On teraz nemám spustené, bohužiaľ. Ale toto si vieme vystavať celý svet. Normálne si nastavíš oblohu, hmlu, že čím bližšie sa približím, tak to ide tá hmla preč. Natočí video vo virtuálnom svete. Teoreticky, ak by som to mal pre lajkov, tak vieme v GTAčku natočiť video. To je super. A ja si myslím, že toto je budúcnosť filmárčej, čo je bohužiaľ pre kameramanov. Nestratia robotu, len sa to prerobí do toho, že si dáš na seba headset, chytíš si proste ten ovládač a ideš jazdiť ako s reálnou kamerou, lenže v takom svete. To nemalo byť do hlavy, prepáč. Čo si urobil hostovi? Prepáč, keď sa to zálo, daj mi to sem, Davio. Nech strafil do oka, vieš? Nech sa čo hneď žalova. Ja som nechcel takto. Bol to dlhý deň, Viktor. Náročný aj. Ale... Naučil si sa niečo? Určite, hej. A ja som sa určite niečo naučil. Veľa som sa naučil. Že je tu potenciálna mladá krv, ktorá musí ovládnuť internety. Golden button. Motivácia je na mieste. Áno, jasné, ale najprv ten silver. Tak, už sme obidvaja vyrozprávaní, unavení z celého dňa, tak nás ospravedlňte za takýto low energy ending, ale dám tiež taký challenge predtým, než skončíme. Do týždňa natoč cooking video o tom, ako sa robia domáce lasagne. Once again, my life has been saved by the miracle of lasagne. Lasagne som už točil, ale to veľké ale kvôli tomu, lebo som ich točil približne pred 2 rokmi. OK. Čiže som bol veľmi na začiatku mojich kuchárskych skúseností a keď sa pozriem teraz späť na to, tak tam je množstvo chýb, veci, ktoré som aj do tých lasagne nedal, takže teraz by som mohol natočiť lasagne. A tak chcem sa posunúť aj po tej technickej stránke, ale aj po tej gastronomickej, aby to bolo chutné, kvalitné a dobré. A hlavne jednoduché. Tak aby si to posunul ešte viac, tak spolu s Axe na takéto zakončenie videa sme si pre teba pripravili taký balíčky, darček. Poprosím letného Ježiška. Wow! A hovoril si mi teda, na čom pracuješ. Podľa mňa toto je ideálny posun. Máš tam aj túto nenapadne pichnutú SD kartu. Super. Ale toto je tvoj nový balíček, ktorý bude tvoja hlavná kamera. Wow. Točí to hlavne 4K, točí to slow motion, čiže si môžeš robiť B-roll. Teším sa, dúfam, že to pri tých lasagniach využiješ. Rovno aj ukázať, že jak to... Tak si urob unboxing, pokiaľ to nechceš robiť u seba. Ja ti na to nebudem šahať, nemôžem. Ten najlepší pocit ideme... pri každom produkte. Takže rozbalíme to tu teraz. Poď na to, tak si povedal, že 16 gigy. To no, není dosť. Toto veľa natočím, no. Nechceš mať stres, čím väčšia karta, tým lepšie, lebo nemusíš rozmýšľať nad tým, že sa ti to pozastaví, alebo že jasné, to ide jasné. Jop. To je vončo. A veľmi dôležité na tom je, že máš otočný displej vyklapací. Čo... Čiže sa budem vidieť. Žiadne slničky nemám, môžeš si kontrolovať, či sa ti to nepozastaví. Yes. A on, áno, už tu vidím. Na nová kabelka. No! Máš svoj prvý kit, daj si to hlavne doma nabiť, splní môj challenge do 7 dní, ktorý prešerujem, ak to stihneš. Dobre. Lasagne po gogovsky, alebo teda po Vigogo. Vigogo lasagne, dobre. Vigogo lasagne z našej kuchyne. Viktorov channel nájdete tuto niekde hore, keď kliknete na tú bublinku, v ktorej už dúfam bude z nových náhľadov jeho hlava, alebo v popise. Díky moc, že si bol taký týpek, ja si strašne... Strašne ja rád, že som ďakujem. Si vybral teba, že si to zaslúžiš, že mám si na pocit, že... Dobrý chalán to je. Zaslúži si to. Arigato gozaimasu. Nebudeme zdržovať. Majte sa. Malo to byť jedno video, ale tak sme sa rozkecali, lebo sme v tom podobní, že sú dve
Vidíme sa pri ďalšom. Ďakujeme veľmi pekne Axe, že umožnili tento challenge a že pomohli aj... Dáme spolu, že chvaša. Dáme spolu, prosím, že chvaša. Dobra. To bude dobré ukončenie. Okay. Ty máš aké oficiálne rozlúčenie? Varte, žite dlho a zdravo. Ja vždycky robím toto, proste na kameru, takto. Podobné, tak poďme bez zvuku. Ale nerobím to úplne na kameru, že takto, ale že proste... Ty kamera... pričapí z hora. Peť, no áno, tak preto. Chvaša!